akci? Nemám si se stretnout s mamou divadle? No, mám ještě urgentnou prácu. Zasa? Druhýkrát tento měsíc? Určitě je ráda. No, tak ještě jsem mi to nepovedal. A vy byste... Ne, na to zabudni. Ale no tak, Žora je to dobrá hra. Snažíš se být vtipný, alebo čo? A je tam aj istá dávka černého humoru. Takže to nie je vtipné. Má to nejaké ceny. Keď som bol naposledy s mamou v divadle, tak to trvalo 3 hodiny. Rozprávali tam nejakým medzinárodným prízvukom, ktorým sa nikde na svete nerozpráva, takže... Ale toto nie je klasická hra. Je to absolútne moderná hra. Pokiaľ si to nemôžem streamovať na telefóne, tak to pre mňa nie je dosť moderné. No podľa kritikov je to ako hraná pesťou do srdca. A tým chcú povedať čo? Neviem. Ja si to rozhodne nechám ísť. A ja. A ja. A je tam nahota. Veľa? Údajne dosť. Tak okej. Okay. Ja idem. Dobre. Počkej, ale ja som to povedal prvý. A? Ty si bol naposledy. Chlapci, chlapci, Olino to povedal prvý. Yes. Švihaj. To nie je fér. On vždy vyhrá. Ako sa to vezme? Čo ty myslíš? Je to mužská nahota. Čau, čau.